Čaute. Dneska vám chcem povedať, aký môj zajtrajší plán. No a áno, troška nám tu nasnežilo včera večer, ale to iba ozaj, že taký poprašok, pretože tam, kde svieti slnko, už ani neviete, že snežilo. Takže snehu tu stále v Rakúsku moc není. V podstate tu není žiadny sneh. Stále čakáme. Bežkárskú dráhu, čo tu máme teraz, tak už je pripravená na prípravu, áno, pretože predtým, ak tu nasneží, tak tu osadia tieto osvetlenia, aby sa tu dalo bežkovať aj v noci. No ale, čo chcem povedať je, že tam ten kopec, ktorý sa volá Gamskar Kogel, tak zajtra, v podstate v noci ráno o jednej, druhej, ešte si to musím lepšie prepočítať. Chcem vyraziť hore. Toto som si chcel v podstate splniť cez letnú sezónu. Že pôjdem hore a pozriem sa na východ slnka. Hore je chatka a hovorí sa, že hore na tej chatke strašne dlho trvá, kým sa zabukujete tam ubytovanie a pozrite si vlastne ten východ slnka. No ja si tam ubytovanie nechcem zabukovať, ja tam chcem proste v noci ísť, pekne si to vyliesť a prísť tam na ten východ slnka. A podľa toho, ako budem pri sile, tak by som skúsil si dať túto vrcholovku, túto štítovku, čo je. No, minulý rok som tam už bol, dokopy to je nejakých 1600 prevýšenie, išiel som to skoro celý deň, akože vtedy to bol pre mňa riadny zaberák, myslím si, že aj teraz bude. Troška dlhšie som nič nerobil. Takže zajtra ráno o jednej vyrážam hore na východ slnka. Podľa počasia by malo byť krásne, tak ako je teraz. Môžete vidieť úplne jasná obloha. Chcem tam obloha, že úplne taký malinký mračik. Ale krásna jasná obloha je tu už niekoľko dní. Okrem toho včerajška, čo tu troška nasnežilo. Ale ináč akože nádhera. Takže tí, ktorí by ste chceli vidieť východ slnka, z tamtoho kopčeka, tak dajte sledovať. No a vidíme sa ráno o jednej. V podstate ako vždy na začiatku svojej turistiky dávam prvé video. A tentokrát to bude ráno o jednej. O druhej, dobre, nebudem hovoriť presný čas, lebo zase ak ma to niekto nechtal za slova. Takže ráno dám svoje prvé video. Ja teraz idem do auta. Idem si kúpiť niečo na cestu. Poďme sa pobaliť. Ešte nejakú robotu spraviť. A prichystať sa na zajtra. Ahojte.